Nejaký ten mesiac už v obci Hodruša Hámre funguje a teda zaobstarali ste si aj vy kamerový systém. Takže prečo, na čo a kde ste ho teda inštalovali? Stávalo sa nám také, že pri rôznych, hlavne vandalizme sme mali problémy a za účasti štátnej polície bol vždy vyžadovaný nejaký kamerový záznam z nejakého miesta, kde sa to stalo, alebo respektívne, kadiaľ by dotyčný alebo potenciálny páchateľ mohol uniknúť, tak bolo vyžadované od polície, že či máme kamerové systémy. Samozrejme, že sme nemali, preto sme vypracovali zhruba v lani pokračovanie projektu prevencie kriminality a k dvom kamerám, ktoré sme mali inštalované, nám pribudlo 6 ďalších, ktoré sú už troška na vyššej úrovni a takisto bol vlastne namontovaný na obecnom úrade záznamový pult s počítačom, kde je vlastne tento kamerový záznam archivovaný. Čiže pochopil som to tak, že už ste tu dávno, neviem teda koľko, mali dve kamery, ale neboli na záznam, alebo ako to bolo? Zhruba od roku 2013 boli dve kamery, ktoré snímali verejné priestranstvá v obci a vlastne boli zaznamenávané udalosti, ktoré sa v priestore stali, ale boli zaznamenané len na záznam. A čiže vlastne priamo v kamere, hej? Priamo v kamere na karty pamäťové a keď sme chceli niečo z tej kamery získať, tak sme museli ísť priamo na miesto, kde tá kamera sa nachádza a stiahnuť si vlastne ten záznam do počítača a až potom sme s ním mohli robiť. S tým boli nemalé problémy, pretože nemali sme spätnú väzbu, že či tie kamery fungujú, nefungujú, alebo hlavne pri výpadkoch, čo nie je vždy. V výpadkoch elektrickej energie sa nám stávalo, že tie kamery prestali fungovať, aj keď mali záložné zdroje. Tak teraz vlastne sme aj tieto kamery dali do systému, ktoré priamo je možné aj na tom pracovnom punte online sledovať, že čo sa deje v tých priestoroch sledovaných týmito kamerami. Dobre, koľko to teda, je to asi z projektu, ako si hovoril, a koľko to stálo? A koľko to stálo vás? Neviem, teda za akou účasťou tam bol ten projekt? 5%? Zhruba 5%. Je tu to vyššia spolúčasť, ale je to okolo 20% je spolúčasť. Aha. Pri týchto projektoch z prevencie kriminality z ministerstva vnútra Slovenskej republiky. A vlastne my sme mali dotáciu 15 000 eur na tieto kamery a na tieto počítačové a vlastne siete. A zbytok uhrádzala obec. Pribudlo ďalších 6 nových kamier, ktoré sú vlastne v HD kvalite, takže sú kvalitnejšie a pri objasňovaní nejakých priestupkov, trestných činov je možné presne identifikovať toho dotyčného a je možné aj identifikovať poznávacie značky automobilov, ktoré prechádzali popri danej lokalite. No ja len pre divákov poviem v HD, že tie kamery sú vlastne vo vysokom rozlíšení, teda preto hovoríš, že dá sa už teraz aj auto, teda ŠPZ-ka odčítať z toho záznamu. Môžete tie kamery ovládať, doslova ovládať, teda nasmerovanie z obecného úradu odtiaľto? Niečo sa dá ovládať, niektoré nie. Hlavne zoom sa dá ovládať. Dajú sa niektoré veci tam riešiť, ale nerád by som ich zase zverejňoval všetko, čo sa dá s nimi robiť. No ja len, či sú nejak napevno, alebo ich môžete otáčať, alebo... Ešte raz. Niektoré sa dajú. Tak. Dobre, skončíme. Dobre, a teraz druhá otázka, na ktorú mi neodpovieš, kde sú umiestnené. No, takto pre divákov Hodruša Hámre má, teda obec má 10 kilometrov zhruba, tak to ma zaujíma, že či je to na jednej lokalite. Nie je to na jednej lokalite, je to po obci momentálne, ako som povedal, na tých 8 miestach. Nie je to tajomstvo, že sú snímané tie verejné priestranstvá. Hlavná komunikácia z dôvodu toho, čo som už uvádzal, sú snímané aj
kontajnery, pretože sa nám často stávalo, že do kontajnerov nám sypali rôzny materiál, ktorý hlavne nie obyvatelia o našej obce a obyvatelia zo susedných obcí, hlavne zo Žarnovice, a vlastne týchto potom riešime v správnom konaní alebo priestupkom konaní, nakoľko sú určené len pre obyvateľov našej obce alebo respektívne tých ľudí, ktorí majú nehnuteľnosti v našej obci. Ale stávalo sa aj to, že zo susedných obcí prišli s káričkami alebo prišli dodávky, kvázi podnikatelia, ktorí si vlastne poriešili nejakú situáciu tým, namiesto toho, aby to na skládku odpadu zaviezli, tak to zaviezli k nám do našich kontajnerov. Teraz to už riešime takýmto spôsobom. Že teda dostanú pokutu. Dobre, môžeme to viac teda špecifikovať, že koľko kamier je kde v tej 10-kilometrovej časti? Je niečo na Kopaniciach, je niečo v Horného Hodruši, alebo je to teda len... Poviem všeobecne, časť je v Dolných Hámroch, časť je snímaná v Banskej Hodruši, momentálne na Kopaniciach nie je. Poviem pravdu, tak ako je, a vypracovali sme ďalšie postupy, vlastne krok číslo 3, dobudovanie tohto kamerového systému, kde by sme už chceli vlastne celú dedinu spraviť, a to sme podali tento rok pre budúci rok 2018. Pokiaľ budeme úspešní, tak vlastne tento kamerový systém sa bude rozširovať. Dobudujete. Dobre, je, teda ja som síce povedal nejaký ten mesiac, ale už ste objasnili teda v tomto novom systéme niekoho, niečo, nejaký prípad? Viac menej áno, je to v riešení. Mali sme tu krádež auta a vlastne... Bolo vidno, hej, na tom bolo záznamu. Na tomto kamerovom systéme vidno, kto, kedy, o koľkej, pretože tie kamery, ako je známe, snímajú dátum, čas, a vlastne oni sa môžu aj spätne niekoľko dní prehrávať. Ten záznam sa uchováva samozrejme na serveri, takže je možné aj spätne pozerať, že čo sa udialo v dotyčný deň a kto, o koľkej, kedy, ako tomu došlo. A koľký trebárs tam pri tom asistovali. Asistovali, samozrejme. No, vy nemáte obecnú políciu a predpokladám, že tým pádom nemáte ani nejakú obsluhu, ktorá by za tým sedela a sledovala to, myslím, ako celý deň alebo len v nejakých hodinách a tak ďalej. Robíte to teda len, keď sa niečo objasňuje, áno? Teda pozeráte ten... Je to v tej miestnosti, kde je to umiestnené. Dá sa to online pozerať, prezerať. Samozrejme, že keď nemáme ako obecnú políciu, nie je to sledované priebežne, ale už máme skúsenosti s tým, že každé ráno prezrieme zhruba tie inkriminované hodiny, keď vieme, že niečomu mohlo dôjsť, čo sa týka hlavne tých kontajnerov. Takže vieme, čo nám pribudlo do ňoho, takže môžeme si odsledovať, že o koľkej, čo, kto, aké číslo auta tam bolo, a môžeme prakticky potom postupovať v zmysle zákona. A ostatné veci, ktoré buď sa niečo udeje, že buď nám to nahlásia občania, alebo priamo polícia, alebo my máme poznatky, že niečo sa udialo, čo nie je v zmysle v zákone, tak môžeme si to odsledovať a vtedy vieme si presne nastaviť čas a zistiť, pozrieť, že kto, kedy, ako, o koľkej tadiaľ prechádzal, alebo či dotyčný, ktorý to bol. Takže ja myslím, že to stačilo aj pre občanov, teda, že sa dozvedeli, že niečo vôbec také majú v obci, a samozrejme aj pre širokú verejnosť. Takže ďakujem za tieto informácie. A ja ďakujem.